Košická predajňa rodinného klenotníctva Maskaľ bola otvorená už v roku 1990, keď sa firma začala venovať predaju hodiniek a šperkov. Dnes, po viac ako 30 rokoch, patrí klenotníctvo Maskaľ medzi popredných predajcov s portfóliom luxusných a tradičných hodiniek a šperkov od svetových výrobcov. V našej ponuke nájdete luxusné hodinky a šperky od tých najlepších švajčiarskych výrobcov, ako sú napríklad značky Breitling, Omega, Zenith, Chopard a IWC Schaffhausen. V ponuke klenotníctva Maskaľ sú v súčasnosti dostupné aj rôzne limitované edície a špeciálne kúsky. Klenotníctvo Maskaľ svojim klientom garantuje tie najkvalitnejšie výrobky, záručný, pozáručný servis a iné výhody. 300 štvorcových metrov predajnej plochy klenotníctva predstavuje priestor pre pohodlný a diskrétny nákup. Potešte seba a svojich blízkych. Darujte si hodinky a šperky svetovej kvality s históriou a získajte nekonečné spomienky. Radi vás privítame v našom e-shope www.maskal.sk alebo v našom košickom klenotníctve na Hlavnej 33. Tešíme sa na vás.